točí. Ja som vidím, tak točí Cirošový hlav. A co? Toč ty? Toč ty, keď je také ľahké. Svojím si toč, kurňa, no. Ty si chytrý, jak príde starý pes. Ty čo, to je posed? Za druhej svetovej vojny na tankoch. Jeden tankisti a ples. Ešte, že som z toho Google tý satelitné sníh. Ináč by sme byli k predaví. Nejde za nami žádný kokos kamionom. Prešiel by. A potom by kamion prešiel. Tak toto, neviem. To je v podstate rovno.